Viete, že u nás sa naučíte základy podnikania, ktoré viete využívať aj na praxi? Poďte sa na to so mnou pozrieť. Cvičnú firmu si žiaci zakladajú v 2. ročníku ako reálny podnikateľský subjekt so zreteľom na udržateľnosť, inováciu a ekológiu. Taktiež naše cvičné firmy spolupracujú s reálnymi firmami. Naši žiaci chodia prezentovať firmy na Slovensku, ale aj v zahraničí. Na veľtrhu cvičných firiem sa inšpirujeme inými cvičnými firmami. Získavame nových obchodných partnerov a podnikateľské skúsenosti, ktoré následne pretavujeme do života po škole. Činnosť cvičných firiem hodnotia na veľtrhu profesionáli v rôznych kategóriách. Najúspešnejšie firmy postupujú do zahraničia. Táto skúsenosť nám pomáha rozvinúť naše komunikačné, organizačné, obchodné a dizajnové zručnosti. Prídite si vyskúšať prácu v cvičnej firme aj vy. Vidíme sa na najbližšom veľtrhu.